Boys je veľkou témou nielen 20., ale aj 21. storočia. Pre mnohých odbavený, zdiskreditovaný, pre mňa stále aktuálny. Osobne by som nechal stranou schematické heroizovanie a auratizovanie jeho osoby, ako aj radikálnu, často afektovanú kritiku. Na Boysovi je pre mňa najzaujímavejšie asi to, že jeho agenda sa dá vnímať ako príprava na 21. storočie. Boys sa pokúsil umenie totalizovať do tej miery, ako by len umenie mohlo vyriešiť naše problémy. Umenie sa však konfrontuje so mnoho vyšším stupňom komplexity okolitej spoločnosti a spoločnosť sa konfrontuje s vyšším stupňom komplexity okolitého prostredia. Umenie asi nemôže uchopiť komplexitu súčasného sveta, ale to neznamená, že nie je schopné vytvoriť informáciu, ktorá by mohla byť relevantná už len tým, že ju nikde inde nemôžeme nájsť, pretože mimo umenia neexistuje. Široké spektrum názorov na Boysa poukazuje na fakt, že vytvoril rozsiahly balík informácií, ktoré sú stále živé a schopné iritovať. Iritácia je len signál, že v danom momente ostáva stále niečo nedoriešené, nedopovedané. Sloboda a otázka slobodnej vôle, klimatická zmena a otázka sebarealizácie, otázka života a diferencie, otázka bezpečnosti a rizika, entropie a megentropie, otázka viditeľného a neviditeľného, otázka média a formy, skutočnosti a reprezentácie, otázka poznania a regresie, otázka identity a globálneho vedomia. Ne. Nezabudnime, že narastajúca komplexita spoločnosti neznamená jej narastajúcu adaptáciu k okoliu. To by sme boli naivnejší než Boys. On totiž pochopil, že poznanie nie je reprezentáciou sveta. Poznanie je sieť vnútorných stavov vzrušenia, ktoré môžu byť na míle vzdialené od reality vonkajšieho prostredia, rovnako ako môžu byť sami prostredím. Táto variabilná pozícia každého systému, teda variabilný stav existencie subjektu a objektu, vnútorného a vonkajšieho, môže byť cestou z klietky tej tradície, ktorá aranžovala a stále aranžuje architektúru sveta dichotomicky a hierarchicky. Boys a jeho agenda sú vlastne predohrou toho antropologického zmätku, ktorý práve zažívame a ktorý je nabitý rovnakou mierou možnosťami, ako aj nebezpečenstvami.